knižku maľovanú zvedne veľký býva. Keď obráti stránku novú, už sa na mňa díva. Čierny kocúr, biela húska, kamarátka Zuzka, chcú vám z knižky maľovanej, lebo im je úzka. Zuzka dostala ovečku. Viete od koho? Od uja Martina. Ujo Martin je brat starej mamy na Suchom vrchu v Nízkych Tatrách. Zuzka už bola na jeho salaši. Aké to tam bolo všetko zaujímavé a krásne. Keď si ja zaspievam, až sa hory trasú, medveď sa ma bojí, ovce sa mi pasú. Viete, kto je najväčším pánom na salaši a na okolitých lúkach? Predsa Šuhaj, Bačov najlepší pomocník. Stará sa o poriadok medzi ovečkami. Bez neho by sa veru tak pokojne nepásli. Vari sa niečo stalo, Šuhaj? Potrebuje niekto pomoc? Tak utekajme. Ovečka v potoku a unášajú prúd. Možno sa chcela napiť, kto vie. Treba jej pomôcť. Pozor, ujo Martin, volá Zuzka. Voda je studená. Len pozrite, kto sa najväčšmi raduje. Zuzka a prísny strážca Šuhaj. Keď treba, ovečky zavracia, keď treba, je kamarát. Tak to má byť. Tu na salaši bývajú ovečky od jary do neskorej jesene. Cez deň sa pasú na šťavnatej lúke a k večeru sa vracajú s plnými vemenami mlieka. Keď pastieri ovečky podoja, koliba sa premení na chyšku plnú dobrôt. Želáte si žinčicu, ovčí sír alebo oštiepky? Dobrú chuť, Zuzka. Poď, už si suchá, pôjdeš k mame a druhý raz neskáč do studenej vody. Prihovára sa Zuzka malej tuláčke. A bež.
Ostrihaná ovca, nechoď do Miškovca. Tak na mňa volali chlapci kedysi v škole. To vtedy, keď otec vzal strojček a ostrihal mi hlavu tak, ako strihajú ovce na salaši. Ale ostrihaným ovciam sa nik neposmieva. Do jesene im kožúšky dorastú a zasa bude vlna na nové svetríky. Aj Zuzke sa z nej ujde.